Aj ľudia bez domov a majú svoje sny. Nevidíš do nich, koľko sú na ulici dní. Zažívajú celé roky kruté teplá, krutý chlad, krutý smet a krutý hlad. A majú len problémy ako z doby kamenej. Koľko nevideli sprchu, kedy naposledy boli v nej. Koľko náražok a urážok si prežili, ktorí už boj so sebou zdali a radšej sa opili. Do koľkých úpilkových preplný stav nezebrali. Ale sú aj takí, čo sa nikdy nevzdali. Ale mnohí z nich aj tak boj so smrťou prehrali. Možno si pri moc verili. Sú bezdomovci, čo si za svoj osud môžu, ale sú aj takí, čo sú na ulici pre druhých kožu. Musia sa s tým zmieriť a plniť vôľu Božú. Snívajú o tom, že kontajner vymenia za mäkkú lóžu. Sú bezdomovci, čo si za svoj osud môžu, ale sú aj takí, čo sú na ulici pre druhých kožu. Musia sa s tým zmieriť a plniť vôľu Božú. Snívajú o tom, že kontajner vymenia za mäkkú lóžu. Fotrovci prišli o prácu a deti dostali políci. Zo dna na deň sa rodinka ocitla na ulici. Včera spali v posteli, dneska spia v krabici. Zajtra v Tesku na hajzli, pozajtra na stanici. Takéto životy sú vážne popiči. Keď nemáš na šeky, tak štát ťa doničí. A bezdomovec Oskar myslí, čo si dá zajtra do huby. Zatiaľ jeho Elemíra hreje mŕtve holuby. Arana so Servátom chcú emigrovať do Kuby. Ignác s Uršulou ťahajú poslednú cigu. Za chvíľu nemajú ani cent, len veľkú figu. Akurát Vavrinec doniesol z kapatu rybu. Stále chodia v tých istých smradlavých handrách a žim z toho jebe. Ako by sa takto žilo tebe. Nikdy nevieš, ako môže skončiť. Do obeda raňajkuješ v špičkovom hoteli, po obede chceš z mostu skočiť. Tak aký máš teraz zo svojich trápnych problémov pocit, že mama ti nedala na ten mobil, čo tak veľmi chceš. A keď dojdeš za fotrom, tak ti nedá tiež. Buď rád, že má strechu nad hlavou a máš čo jesť, lebo keď sa zobudíš, môže to byť preč. Váž si svoju rodinu, čo všetko pre teba robí. Nebuď na nich odporný, sná sa byť dobrý. Chceš predsa žiť v peknom dome a nie to, aby ťa zožrali bobry.